prišli pozrieť na rozprávku, ktorú vám hneď rozpoviem. No tak, deti, utíšte sa, lebo letí príbeh sem. Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno dievčatko. A to nosilo červenú sukničku, červenú vestičku a na hlave nosilo červenú čiapočku. Preto ju všetci volali Červená čiapočka. Kto má červenú čiapočku, volá sa ako ja. Kto ju nemá, nech sa nehnevá, veď je jediná. Darovala mi ju stará, vždy splní, čo sľúbim. Nedám si ju ani zo svet, ja ju veľmi ľúbim. Čiapočka, červená čiapočka, kde si? Poď sem. Stará mama ochorela, tu jej zober košíček, dám ti do neho koláčik, medík a tiež trošku jablčok a zanesieš ich starej mame do horárne, aby nám rýchlo vyzdravela. Ale nikde sa nezastavuj a po ceste sa s nikým nerozprávaj. Dávaj si pozor. Tak, pozdravuj starú mamu. Ahoj, ahoj. Ďakujem, mamička, budem. Ty ma nepoznáš, veď ja som vlčík, vlčisko. No veru, že ťa nepoznám. Ja som vlk, rozkošník, nemá na mňa veru nik. Ja som vlk, atletík, a som veľký alergik. Hopši! Pochváliť ma, to je krása, srdiečko mi v hrudi jasá, veľkú radosť veru má, komuže ju odovzdám? A kam si sa vybrala, čiapočka? Há? No tuto do horárne k starej mame. Ochorela chúďatko, tak jej nesie medové koláčiky a čajík, aby sa uzdravila. A trošku kvietkov by si jej nechcela natrhať. Pozri, koľko ich tu rastie. Hopši! A stará mama by sa určite potešila, však deti. No to máš pravdu, vlčík. Natrhám starke veľkú, krásnu kyticu. Ďakujem ti, vlčík, a dovidenia. A tak sa stalo, že vlk predbehol červenú čiapočku a prišiel do horárne skôr, než ona. Zabúchal na dvere. Kto je? Ktože mi to na dvere búcha? Kto je to? To som ja, stará mama, vaša vnúčka. Čiapočka, aká si zmenená. Ja už asi zle počujem. Nože, pod dnu, veď je otvorené. A tak sa stalo, že vlk urobil hopši! A starkej nebolo. Ľahol si na miesto nej do postele, na hlavu si dal jej čepiec, na oči jej okuliare a čakal na červenú čiapočku. Kto má červenú čiapočku, volá sa ako ja. Kto ju nemá, nech sa nehnevá, veď je jediná. Darovala mi ju stará.
veľké uši? No, to, aby som ťa lepšie počula. Áno, áno. No ale na čo máš také veľké oči? No to, aby som ťa lepšie počula. Videla, áno, videla. No a teda, na čo ti potom sú také veľké zuby? To, aby som ťa mohol lepšie zjesť. Hopči! A než sa červená čiapočka spamätala, už jej nebolo. Rozkošník, nemá na mňa veru nik. Ja som plný a slepý a som veľký alergik. Hopči! Pochváliť ma, to je krása, srdiečko mi v hrudi jazá. Veľkú radosť veru nám, komuže ju odovzdám. Boh si pochváľoval, ako sa dobre najedol a že si po dobrom obede trošku zdriemne. Počujete, deti, ako chrápe? Áno. Počujete to? Deti, ale veď my musíme Starku a červenú čiapočku zachrániť. Koho zavoláme na pomoc? Počkajte, porozmýšľam. Už to mám. Uja horára. Zavoláme na pomoc Uja horára. Poďte všetci so mnou zakričať na Uja horára. Ujo horár! Asi nás nepočul. Poďte, deti, všetky so mnou zakričať na Uja horára. Ujo horár! Ktože to tu na mňa kričí? Veď už idem. Koľko detí? Dobrý deň, Ujo horár. To sme my, deti. Prosíme ťa veľmi pekne. Nemohol by si nám pomôcť nájsť červenú čiapočku a Starku? Ale pravda, že vám pomôžem. Kde sú? A toto je čo? A ty čo tu robíš, vlčisko? Čo robíš v posteli našej starej mamy? A kde je stará mama, deti? A kde je červená čiapočka? No ale, naozaj, no ale, toto, už aj otvor ústa, lebo si pôjdem pre flintu. Ukáž, kde sú? Tak sa stalo, že vlk otvoril papuľu a urobil a vyskočili Starka aj červená čiapočka. Tu bolo radosti a boli všetci šťastní. Detičky, aj vy ste šťastní, že sa nám podarilo zachrániť čiapočku? Tak si poďme zaspievať takú pesničku, ktorú všetci určite poznáte. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, dúpaj nohami. Dup, dup. Keď si šťastný, dúpaj nohami. Dup, dup. Keď si šťastný, dúpaj. Keď si šťastný, dúpaj. Keď si šťastný, dúpaj nohami. Dup, dup. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, luskaj prstami. Lusk, lusk. Keď si šťastný, luskaj prstami. Lusk, lusk. Keď si šťastný, luskaj. Keď si šťastný, luskaj. Keď si šťastný, luskaj prstami. Lusk, lusk. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Hola, hej. Keď si šťastný, že to ešte raz tlieskaj, dúpaj, búchaj.
No ujo horár ho dobre vyhrešil a vyhnal ho ďaleko do lesa, aby si už na starku a červenú čiapočku ani len nespomenul. Kristýnka. Tika. Počujete, Kristýna? Čo to je? Zvonček, deti, zazvonil zvoniec a to je našej rozprávky koniec. Kika, postav sa, lebo cez teba nevidia detičky. Kika. Zvonček zvoní, tak to chodí, milé deti, od nás všetkých príbeh krásny už odletí do krajiny snov. Dobro nad zlom vždy zvíťazí, tak to chodí v rozprávočkách. Ďakujeme vám za účasť a radosť vo vašich